Ahojte, moje meno je Zoli a opäť vás vítam na novom videu na YouTube kanáli Nová reč New Speech, respektíve podcaste, keď nás počúvate cez Spotify. Témou dnešného nového videa, respektíve podcastu, bude, myslím si, že pre mnohých z vás veľmi zaujímavá téma a tou témou je implementácia zmien v živote, pyramída Dillca. Možno ste mnohí z vás o tejto pyramíde Dillca už počuli. Kto nie, tak vám poviem, že autorom tejto pyramídy je Robert Brian Dilts. Keď si dáte jeho meno do Google, tak vám vyskočí, že je to coach, je to mentor a je to geniálny človek, ktorý vytvoril túto pyramídu, ktorá sa častokrát nazýva aj, že sú to logické úrovne. A tento model pomáha lepšie pochopiť sebe a svojmu okoliu. Keď si dáte do Google pyramída Dillca, tak vám vyskočí jedna pyramídka a tam rád po rade sú napísané tieto veci, ktoré keď implementujete a budete na ne myslieť pri tom, ako sa učíte nejakú novú zručnosť, chcete sa stať iným človekom a toto v tom implementujete, tak sa vám to stane realitou, keď budete disciplinovaní. Ako prvé je prostredie. Čiže keď chcem nejakú zmenu, tak je veľmi dôležité to, v akom som pri tej zmene v prostredí. Čiže kde som, s kým som, v akom prostredí. Potom správanie, ako sa správne zachovať, ako to urobiť, potom aké mám schopnosti, ako to viem urobiť, potom prekonania, čo si myslím o sebe, o ľuďoch, čo je možné, hodnoty, čo je pre mňa vážne v tom momente, keď to robím a prečo to robím, potom identita, kým som v začiatku a kým sa chcem stať, a potom zmysel, respektíve misia. Akým je môjim globálnym cieľom, kam smerujem tým, že chcem robiť to, čo sa chcem naučiť robiť. Dneska by sme si povedali o prostredí. Začal by som jednou takou náhodným príkladom. Keď máte napríklad problém s trávením a máte intoleranciu na mliečne výrobky a ste doma, bývate s rodičmi, máte doma súrodencov, buď o tom probléme viete, alebo o tom probléme neviete. Keď o tom probléme neviete a každé ráno jete a pijete jogurty s cereáliami, zapíjate to mliekom, robia to aj rodičia, robia to aj súrodenci a vy to robíte tiež, tak oni nemajú problém s trávením, vy problém s trávením máte. Veľakrát nechápete, prečo máte ten problém, bo o tom neviete, že ten problém máte, až kým nepôjdete na nejaké vyšetrenie a nezistíte, že ten problém reálne máte. Keď ten problém máte, tak by ste nemal jesť a piť nič mliečne. Ale vy tým, že vaši rodičia, vaši súrodenci to robia stále, tak vás do toho ako keby vcucnú a vy to robíte stále naďalej. Ale nemali by ste, ale už o tom viete. A keď sa rozhodnete, že to nebudete robiť, čiže nebudete piť nič mliečne, nebudete jesť nič mliečne, čo obsahuje mlieko, tak buď vaši súrodenci alebo rodičia, oni by nemali, ale možno súrodenci povedia, ale teraz daj si iba raz, však doteraz si to jedol, možno pomenej, ale daj si z toho. No a vy veľakrát neodoláte, pretože počúvate toho druhého človeka a dáte si. Tam musí byť rázne prečo to nerobiť. Prečo už nie jesť nič mliečne, aby ste nemali problém s trávením. No a toto vážne, razantné prečo, keď není a vy nie ste dostatočne rozhodnutí, tak budete mať stále problém, lebo jete niečo, čo by ste nemali jesť. No takto isto to je aj s osobou, ktorá má blok reči a vie ho napríklad veľmi dobre zakamuflovať, zakrývať. To znamená, že je v nejakom prostredí, či už s kamarátmi alebo doma a tá osoba vie o tom, že má ten blok, vie o tom, že sa zajakáva, ale je s niekým a vie zakamuflovať ten problém. No a keď prejde kurzom, teraz sa bavíme o kurze Novej reči a príde domov a rozpráva voľnejšie, rozpráva spokojnejšie, rozpráva viac technicky, a povie tej osobe, no mal som problém a teraz rozprávam základnou úrovňou novej reči, rozprávam voľnejšie, rozprávam spokojnejšie, tak buď sa stretne s pochopením, že povie,
ten súrodenec alebo kamarát v tom prostredí, kde je, že OK, chápem, že si mal problém, rob to, čo máš robiť. To je ten najlepší prípad a stretne sa tá osoba s blokmi reči, ktorá mala a prešla kurzom v tým, že je pochopená a buduje svoju reč, buduje svoj nový rečový kanál. Alebo sa stane to, že povie o tom svojom probléme kamarátovi alebo v tom prostredí, kde je a ten kamarát na to prostredie povie, ale však ty si sa nezajakával, ty si nemal taký veľký blok, ty rozprávaj tak ako predtým, však teraz keď rozprávaš, tak je to o dosť pomalšie ako predtým, ako si rozprával a my sme vôbec nepočuli, že ty si sa zajakával, že si mal nejaký blok alebo nejaké zadrhnutie v komunikácii, v reči. Rozprávaj tak, ako si rozprával predtým. Len keď budeš cítiť, že príde blok, tak vtedy použiť takúto voľnejšiu, spokojnejšiu reč. No a tu je veľmi dôležité a veľmi podstatné povedať to, že tu je dôležité to, ako sa zachová ten kurzant. Keď je disciplinovaný a cieľavedomý a vie, že má dodržať to, čo má dodržať, tak nepovie OK, tak budem tak rozprávať, lebo s tebou sa cítim lepšie a v druhej situácii už tú techniku budem viacej dodržiavať, lebo tam sa cítim horšie. To nie je správne riešenie. Kurzant musí vedieť, že mal by v každej situácii dodržiavať to, čo dodržiavať má. Keď sa stretne s takýmto nepochopením, tak je dobré, keď kurzant ukáže takej osobe napríklad videá z nášho YouTube kanálu alebo videá z okolitých štátov, Čiech alebo z Poľska, iných kurzantov, ako rozprávali predtým, ako rozprávali v začiatkoch a ako rozprávajú teraz, po pol roku, alebo ako rozprávajú po roku tréningu, po 2. Ukázať možno vystúpenia z televízie, ukázať vystúpenia z rádií, ktoré sú verejne dostupné, či už na poľskom YouTubeovom kanáli, alebo na maďarskom. A jednoducho ukázať výsledok, teraz rozprávam takto a po roku budem rozprávať tak. A keď tá osoba nepochopí tú osobu, ktorá je v tom tréningu, tak to značí len jedno a to, že tá osoba, ktorá nechápe alebo nechce tomu pochopiť, tak nie je správna, pretože na čo budete mať vo svojom okolí, vo svojej blízkosti takých ľudí, ktorí vás nepodporujú. Je veľmi dôležité, a to je úplne jedno, čo sa učíte, akú zručnosť, aby ste boli v tej skupine ľudí, kde ste, aby ste cítili od tých ľudí podporu, aby vás hnali dopredu a hovorili vám len tak ďalej, pracuj na sebe, makaj na sebe, aby ste jednoducho cítili podporu toho okolia a nie negativizmus. Ďakujem veľmi pekne, že ste boli pri tomto videu, respektíve podcaste. Keď sa vám video páčilo, tak mi zanechajte like, respektíve odber. Ahojte.